A dnešná téma teda System Center Data Protection Manager, ruku hore, kto ho máte. V akýkoľvek verzii teraz proste. DPM-ko. Nové, staré, whatever. OK. Novšie. Z tých novších. Dobre. A o čom bude dneska reč? Reč bude o zálohovaní ako takom. A budem sa snažiť popísať proces zálohovania, vôbec možnosti, možno trošku zoširša, ale aby ste potom nejakým spôsobom boli schopní porozumieť vlastne, kam to DPM-ko zapadá, aký má účel, aký má zmysel, čo to robí, prípadne čo to nerobí. Takže prvá téma, moja téma, ktorú vlastne otváram tento ročník Show IT, je vlastne zálohovanie a bude práve o rodine System Center. Než sa do nej pustím, Windows Backup, ktorý je samozrejme súčasťou každého operačného systému, je možno len na pripomenutie dobré si povedať, že od Windows Server 2008 Windows Backup je úplne iný. Kompletne iný. Nie je to nejaký upgrade, je to úplne nový produkt, prepísaný na novo, funguje úplne iným spôsobom. Od Windows Server 2008 Windows Backup, teda ten natívny backuper, ktorý je súčasťou operačného systému, je vlastne postavený ako feature a nie je by default nainštalovaný. Pokiaľ máte zálohy, existuje NT-Backup, nástroj volá sa NT-Backup for Windows Server 2008, ktorý umožňuje restore dát, tých dát, ktoré som zálohoval NT-Backupom na 2003. Ale robí restore only, už nezálohuje. Čiže na zálohovanie čokoľvek, čo mám na 2008 a vyššie, potrebujem použiť samozrejme to, čo je súčasťou toho systému, alebo akékoľvek iné nástroje. V tomto prípade teda budeme sa ďalej baviť o tom DPM-ku ako takom. NT-Backup, alebo teda utilita, ktorá tu bola a používali sme ju na tých 2000-kách, 2003-kách, vlastne umožňovala file-based backup. To znamená, odčítavala súbory ako také z pevného disku na základe atribútu archív alebo nearchív a podľa toho, či to bol copy backup alebo normal backup, incremental a tak ďalej. To určite ste riešili, pokiaľ ste zálohovali nejaký server, toto proste boli normálne veci. A Windows Server 2008 tento backup úplne zmenil v dvoch smeroch. Za prvé, už nezálohujeme per file, ale per sektor. To znamená, že vlastne pokiaľ ja zálohujem nejaké dáta, neviem, 700 megový súbor, užívateľ zmení 40 KB dát, tak NT-Backup by automaticky zazálohoval celý 700 megový súbor, pretože sa zmenil a získal atribút archív. Nový backup je schopný zálohovať per sektory, to znamená, zazálohujem raz formou full backup a potom de facto zazálohovávam len ako keby rozdielové zálohy k tomu prvému full backupu, alebo podľa toho, ako často si vyrábam full backupy. Každopádne vyrábam rozdielové zálohy na základe zmenených sektorov, čiže keď som zo 700 MB zmenil 40 kg dát, tak zazálohujem 40 kg dát de facto. To je prvá, celkom zásadná zmena. Druhá zmena, ktorá je celkom dôležitá, zálohujeme do VHD. VHD je formát, ktorý Microsoft používa aj v otázke virtualizácie a vôbec pri práci s diskami, čiže možno aj otázka restore môže byť o to jednoduchšie, samozrejme v závislosti od toho, čo som zálohoval. A v prípade, ja neviem, zálohovania file serverov mi stačí mountnúť nejaký ten full backup, alebo prípadne príslušnými nástrojmi aj s incrementálmi viem mountnúť VHDčko, nepotrebujem žiaden recovery nástroj. Proste mountnem VHDčko, Ctrl-C, Ctrl-V a zmazané súbory sú späť. Som toho schopný. No a ďalšia hodne zásadná vec, ktorá prišla vlastne s Windows backupom, s tým backupom, ktorý je súčasťou Windows Server operačného systému, je, že Microsoft už nepodporuje páskové mechaniky z pohľadu Windows Backup nástroja. Nijako. Môžete mať korektne nainštalovanú, môžete mať korektné ovládače, ale Windows Backup ako taký tú páskovú mechaniku nerozpozná a nepoužije. Čiže Windows Backup samotný nezálohuje na pásky. A Windows Backup ako taký sa možno javí trošku problematický aj z toho titulu, že vlastne pokiaľ je na takýto server nainštalujem povedzme Exchange, tak v prípade 2003 a 2003 Exchange samotný NT-Backup zrazu získal akýsi plugin, to nazvem, čiže ja som bol schopný vidieť samotným NT-Backupom Exchangeové databázy a vlastne som ako keby nepotreboval nevyhnutne iné nástroje na zálohovanie Exchange. V prípade 2008 a vyššie Exchangeov 2007, ale najmä 2010 a 2013 také niečo neuvidíte. Priamo v tom Windows Backupe. Zálohovať sa to dá,
Ale tu sa dostávame k otázke samotného backupu. Backup, na čo mi je backup? Ak by som nepotreboval restore, že? Kto by vyrábal duplicity dát a kam s nimi? Na čo? Faktom je teda, že ja robím backup kvôli restoru. Nie backup kvôli backupu, ale backup kvôli restoru. A práve preto, že som schopný, povedzme, zálohovať takýmto spôsobom aj tie Exchange, aj tie SQL-ka, obyčajným Windows backupom na tých serveroch ten restore proces je značne problematický. Alebo náročný, to aspoň poviem, nebudem hovoriť problematický, ale možno ďaleko pokročilejší, ako by som možno potreboval na taký ten pravidelný každodenný use, keď to riešiť musím. Takže je možno naozaj na zamyslenie potom, či Windows backup ako taký, teda ten nástroj, ktorý je súčasťou operačného systému, či je potom vhodný nástroj na zálohovanie tých SQL, ktoré lokálne bežia, na zálohovanie tých, ja neviem, exchangeov, ktoré lokálne bežia. Výnimku možno tvorí samotný súborový server, jasná vec, hej. Zálohovanie fajlov úplne do pohody. DPM-ko v tomto smere ale ponúkne niektoré veci navyše, k tomu samozrejme prídeme. No a veľmi dôležitá vec, možno virtualizácia. V tomto smere Microsoft tú podporu ako keby zapracovala napríklad na Windows Server 2012, pokiaľ virtualizujem, tak ste schopní zálohovať jednotlivé virtuálne mašiny a restorovať na úrovni item level recovery, čiže restore povedzme len disky nejakej, alebo disk vybranej mašiny, ktorá tých diskov mala 7. Napríklad, hej, poškodený jeden z nich, OK, tak tej virtuálke už Windows backupom som schopný restornúť len ten jeden disk. No, čiže akúsi výnimku tvorí to Hyper-Včko, vlastne, kde ja som schopný takýmto spôsobom zálohovať a kde ja som schopný zálohovať tie virtuálne počítače, ktoré tam sú na úrovni toho Hyper-Včka. Čiže nevyhnutne na zálohovanie Hyper-V strojov nepotrebujem. Problémom zase nastane potom, pokiaľ sa začneme baviť o klastroch. Budú prezentácie, budete to počuť, ja len námatkovo spomeniem, Hyper-V na 2012 nevyžaduje Hyper-V cluster, aby som bol schopný robiť napríklad live migration. Je schopnosť presúvať virtuálku z nódu na nód, z jedného fyzického železa na druhé. Ale v prípade klastra, samozrejme získavam kopec ďalších výhod, v prípade klastra potom ten Windows backup ako taký mi nie je schopný zazálohovať v klastri tie virtuálne mašiny. Ten Windows backup beží na lokálnom nóde a teda mi zazálohuje to, čo je na lokálnom nóde, čiže nie všetky virtuálne mašiny. Potom by som to musel nejakým spôsobom skriptovať, aby som vyriešil všetky stroje celého klastra. No, takže zase opatrne potom aj pri tom Hyper-Včku. Zálohovanie Active Directory a takýchto služieb si myslím, že to je možno aj bez komentára, to je samozrejmosť. Z tohto titulu teda Windows Backup ako taký je možno nástroj skôr na riešenia typu Automated System Recovery, ASR-ko. Ak ste to niekedy riešili na 2003 systéme, ak si možno spomeniete, je potrebné nabútovať z inštalačného média 2003 v rámci startupu mačkať, myslím, F2 alebo F6, také niečo. Jedno je pre ovládač diskov, radičov a druhý je pre Automated System Recovery. V momente, keď to mačkáte, musíte mať vo floppy mechanike, čo je tiež celkom taká zaujímavá vec, najmä teda, keď sa bavíme dneska o virtualizácii. Tak je celkom zaujímavá vec, proste to Ačko tam musí, to je natvrdo zadrátované proste v tých konzoliach, takže tam si nepohnete. Čiže v daném okamihu musíte mať vo floppy mechanike príslušnú vyrobenú disketu s údajmi pre ASR-ko. Tým pádom sa vám naštartuje ako keby inštalátor, ktorý spustí proces inštalácie, akurát nie z inštalačného média, ale povedzme z tých záloh, čiže z tých páskových mechaník. Čiže okrem iného potrebujem samozrejme mať k dispozícii ovládače páskových mechaník alebo tých sieťových diskov alebo čokoľvek, kde tie dáta sú. Čož nie je celkom pohodlné ani praktické. A v prípade Windows backupu ten Windows backup ASR-ko riešil oveľa pokročilejším ako keby, ale hlavne jednoduchším spôsobom. Takže ak sa bavím, že robím Windows backup pre účely restoru, tak potom toto je úplne o inom riešenie. V podstate ja, pokiaľ mám či už cez iSCSI mountnutú nejakú Lunu ako ďalší disk v rámci daného servera, a možno práve takýmto spôsobom, lebo na storage potom zálohujem jednotlivé tie akože backupovacie disky, čo sú na jednotlivých serveroch mountnuté ako Luny. Vlastne ja som schopný týmto Windows backupom zálohovať to C, povedzme na takúto Lunu, C na D. Tým, že som schopný plánovať ten Windows backup, je to princíp typu set it and forget it, čiže nastaviť a zabudnúť. Pravidelne v pravidelných intervaloch sa vám bude vyrábať ten full system backup na tú Lunu. Tá Luna je povedzme niekde backupovaná na nejakých storageoch, odkiaľ ju mám ja k dispozícii lokálne akože pevný disk. No a pokiaľ potrebujem urobiť recovery,
proces takéhoto PC alebo takéhoto systému, nie je pre mňa problém systém reštartnúť, nabútovať. Samotná 2008 môže mať, 2002 automaticky by default má Windows Recovery Environment lokálne k dispozícii, čiže ja som schopný ho naštartovať. Prípadne Windows Recovery Environment je vlastne Windows P s príslušnými nástrojmi, to zase nie je problém posadiť na nejaký PXE server a bootnúť takýmto spôsobom zo siete a spustiť ten proces obnovy takýmto spôsobom, plne automatizovaným spôsobom. Čo to znamená, že tým, že sa vyrábajú VHDčka, tak ten Windows Backup, preto ASR vlastne robí klon C na D, vyrobí mi VHD. Takže potom proces obnovy vlastne znamená nič, len bootnúť, povedať, ktorú tú verziu, pretože ja som schopný vyrábať verzie tých záloh, povedať, použij najposlednejšiu, alebo použij, ja neviem, týždeň dozadu starú zálohu, nahraj to spátky na C a sme tam. Tým, že je to sector-based VHD voči VHD. Hej? Takýmto spôsobom potom možno Windows Backup skôr, ako nejakým spôsobom rieši, povedzme, aplikačné servery. I keď napríklad to Hyper-V alebo Active Directory, proste to sú veci, ktoré, alebo file server, to sú veci, ktoré sú podporované štandardne natívne. Jo. Novinkou možno je, tým, že to nepodporuje páskové mechaniky, je tu alternatíva, v prípade Windows Server 2012 je možné zálohovať do cloudu, do Azure. To znamená, pokiaľ ja nemám kam tie zálohy dávať, môžem využiť mechanizmus záloh do Azure. Viete, že Microsoft Azure vlastne priniesol IaaS, Infrastructure as a Service, už je k dispozícii, v plnej miere k dispozícii aj na Slovensku pre slovenských zákazníkov, čiže ja môžem mať v cloude virtuálky, ja tam môžem mať weby, ale v tomto prípade sa bavíme o nasadení a využití toho Azure ako storage. Čiže využívam diskové kapacity toho cloudu a ukladám tam tie virtuály. Je to ďaleko lacnejšie, ako mať vlastné páskové riešenie, ako mať vlastné storage servery, kde platíte za ich support, za ich správu, údržbu, elektriku, chladenie a tak ďalej a tak ďalej. Je to možný scénár. Ano. Pre Windows 2012 vlastne ako takú viem nainštalovať vlastne takýto online support a tým pádom vlastne tá pravidelná záloha bude prebiehať do toho cloudu, kde až si správne spomínam, tak vlastne tie aj cenové réžie začínajú, tá najnižšia hladina, najzákladnejší level je od 0 do 50 tera. Čiže menej ako keby, alebo menší interval, ako keby som ani nemal k dispozícii a v rámci tejto najnižšej cenovej hladiny 1 GB ani nie cent, 0,091 centa. Čiže hodne lacné riešenia, otázka možno len connectivity, ale som schopný takýmto spôsobom dlhodobo ukladať obrovské objemy dát, ktoré možno zo zákona som povinný udržiavať a tak ďalej a tak ďalej. No. Čiže jedna z ciest potom by teoreticky mohol byť práve aj ten Windows Azure, čiže online backup service, ktorý je k dispozícii pre Windows Server 2012 only zatiaľ. No. Takže toľko k Windows Backupu, možno tie best practices ešte raz. Jednak vzhľadom na Windows Backup platí, backupujem, pretože musím robiť restore, čiže backupujem z pohľadu restore procesu a vyberám taký backup, ktorý umožní čo najrýchlejší, najefektívnejší, najbezpečnejší a tak ďalej. Proste backup, ktorý urobí dobrý restore, to je potom dobré backup riešenie. Backupy by som mal mať dva. Jeden je on-site, druhý je off-site. On-site z toho titulu vlastne, že pokiaľ potrebujeme urobiť restore, ten backup potrebuje mať lokálne k dispozícii. Typické stratégie dneska disk to tape, čiže zálohujem disky na disky a až potom na nejaké iné médiá, pretože práve tie disky sú najlacnejšie médiá vzhľadom na objem versus výkon versus cena. Takže zálohujem na disky, sú jednak samozrejme aj rýchle pre tie restore procesy. No a sekundárne potom to zálohujem povedzme na pásky, alebo teda, takisto ako mi to umožňuje DPM, o ktorom bude reč a ktoré budem spomínať, tak takýmto spôsobom vlastne môžem využiť nielen páskové mechaniky, ale opäť aj z toho DPM môžem využiť cloud. Čiže Azure úložiska. Ja? Čiže mám on-site a druhá záloha je teda off-site. Tie off-siteové zálohy sú celkom pochopiteľné, požiare, krádeže, a čo ja viem, výpadky toho systému, akékoľvek škody, proste on-site záloha nie je použiteľná, mám preto k dispozícii tú off-siteovú zálohu. No. Takže to sú celkom, myslím, logické tie princípy. Windows Backup mi ako keby neumožní naplniť priamo. Ne? Preto hovoríme o zálohovaní, povedzme na úrovni toho Enterpriseu z pohľadu System Center DPM, Data Protection Managera, než o využití samotného Windows Backupu. A preto hovorím, Windows Backup je možno skôr pre ASR, pre Automated System Recovery, než pre nejaké dlhodobé plnohodnotné zálohovanie môjho produkčného prostredia. Nejaké otázky?
tomuto toolu? Nie, dobre. System Center Data Protection Manager. O čo ide? Minulý rok bol pre Microsoft hodne úspešný rok, obzvlášť pre slovenskú pobočku Microsoftu. Microsoft v roku 2012 predstavil strašne veľa nových vecí, v podstate sme omenili takmer celé portfólio našich produktov. Máme nového klienta, máme nový server, máme nový System Center, SQL, Exchange, SharePoint, linky, proste všetko možné. Máme dokonca nové logo, na Slovensku máme ešte nového riaditeľa, proste funguje nová firma. Aj priestory sme prestavali mimochodom. Takže, prosím? Hej, no, v každom prípade je tu okrem iného aj nový System Center a hovoríme o System Centri ako o produkte. A z tohto pohľadu potom sa to prejavilo samozrejme aj v licencovaní. Prezentujeme System Center ako produkt a aj licencujeme System Center ako produkt. System Center ako taký zahŕňa System Center Configuration Manager a System Center Virtual Machine Managera. Jo? A povedzme na ten deployment. Poviem to trošku všeobecne, ale povedzme pre to nasadenie. Či už fyzických PCčiek, klientov, alebo povedzme serverov. Takisto. Ten System Center Configuration Manager je úplne typický pri nasadzovaní na klientské systémy, je v plnej miere použiteľný aj voči serverom. A System Center Configuration Manager 2012 so Service Packom 1, čo je teda verzia, ktorá je dneska k dispozícii pre vás, tak dokáže jednak konfigurovať a dokáže sledovať a spravovať aj ne-Microsoft systémy, teda Linuxy, Unixy, Mac OS X a podobne. Jo? Takže povedzme ten deployment a nasadenie, či už vo fyzickom prostredí, kde je typickejší práve config manager, alebo povedzme v tom virtuálnom prostredí, kde sa bavíme o správe hypervízorov. Zase nemusí to byť nevyhnutne Hyper-V, čiže Microsoft hypervízor, je tu podpora pre VMware, je tu podpora pre Citrix XenServer. Dôležité je, že i tu samozrejme potom nespravujem len tie fyzické servery a tie fyzické systémy a i hypervízory, ale bavíme sa aj o tom virtuálnom prostredí, čiže tam je možno celkom zaujímavé práve to kombo tých dvoch produktov. Následne potom produkt ako Operations Manager na monitoring a dohľad toho prostredia a zálohovanie toho prostredia. Čiže také 4 hlavné produkty vlastne, ktoré tu sú. A uvidíte, že naozaj má zmysel práve tá previazanosť a preto to predávame vlastne ako jeden produkt. Celé sa to potom točí ako keby okolo Service Managera. Service Manager sa nevyhnutne nevenuje už konkrétnym oblastiam správy. Service Manager je možno skôr taký ako Service Desk. To znamená možnosť, aby som si ja povedal a definoval nejaký katalóg služieb. Možnosť vyprezentovať, vypublikovať užívateľovi helpdeskové prostredie. Možnosť definovať práve ten service desk, kde potom práve vďaka orchestrátoru dokážem automatizovať jednotlivé procesy. Čo to znamená? Príklad. Mám Exchange beží, z nejakého dôvodu vypadne v rámci Database Availability grupy nejaký mailbox server. Stane sa. Čo už? Chyby, škody, čokoľvek proste z nejakého dôvodu vypadol. Samozrejme Operations Manager mi to zaloguje ako incident, ale než by na to reagoval nejaký technik možno manuálne, na pozadí práve ten Operations Manager zavolá Virtual Machine Manager a zo šablóny vytiahne nový Exchange server, postavím ho, pridá do tej skupiny a buď nechám nareplikovať, alebo práve DPM-kom restorním tie dáta do neho, aby som mal Database Availability grupu as soon as possible v tom stave, v ktorom som potreboval. No, čiže tá previazanosť tých produktov je tu na to, aby vlastne umožnila tie procesy nejakým spôsobom definovať tak, aby to prostredie bolo pokiaľ možno neustále v tej podobe, v akej ho potrebujete. Aj ten Data Protection Manager ako taký, o ktorom budem dneska hovoriť, ktorý je jeho súčasťou, tak vlastne využíva, povedzme, typicky Operations Managera. Ale prídem. Ja? A keď som povedal, že sa to prejavuje aj na licencovaní, z pohľadu licencovania System Center dneska kúpite ako keby len v dvoch podobách pre server. Bavíme sa o serveroch, áno. Zatiaľ opomeniem klientov ako takých, ale keď sa bavíme o serveroch, tak System Center vlastne máte možnosť kúpiť buď ako System Center Standard alebo Data Center. Bodka, šmitec, ako v ceníkoch už nenájdete iné položky. To znamená, ja už nie som schopný kúpiť jednotlivo tie komponenty. Myslíme si, že to nemá zmysel používať len jednotlivo tie komponenty, pretože spolu dajú ďaleko väčší rozmer vlastne v otázke správy toho prostredia. No a čo sa týka rozlišovania medzi standardom a datacentrom, oba sa licencujú rovnako per fyzické CPU. To znamená, standard zakrie 2 fyzické licencie, datacenter zakrie 2
dva fyzické procesory. Tak, hej. Čiže jedna licencia, dva fyzické procesory. Podotýkam fyzické procesory. Nie virtuálne, nie logické, nie core, nie hyperthreading. Sokety, hej, ma zaujímajú. Fyzické CPU. A teda vlastne sa líšia len tým, že standard mi dáva právo na dva operačné systémy a datacenter mi dáva právo na neobmedzený počet systémov, ktoré budem manažovať. Čiže pokiaľ zoberiem datacenter pre to fyzické železo, tak predpokladá sa, že tam asi máte virtuálky a či tam bude 1 alebo 2000, je mi šuma fuk, proste je to štvorprocesorové. Kúpil som dva datacentre a tým pádom každý systém, ktorý beží na tom železe, je zalicencovaný. Nič viac nekúpujem proste a použijem ľubovoľný z tých systém center produktov voči tým operačným systémom, ktoré tam bežia. Hej. V prípade standard licencie zase dívam sa na fyzický počet CPU, ale tým, že vlastne v cene mám ako keby len dva operačné systémy, predpokladá sa skôr, že sa jedná o fyzický server a teda nepôjde tu o virtualizáciu. Môžete to síce vyskladať, povedzme, mám železo, kde mám dvojprocesorové riešenie, OK, budem kupovať po kusoch standardy, áno, keď mám štvorprocesorové, musím kupovať v dvojiciach, lebo jedna licencia zakrie dva procesory. Ale povedzme, mám teda to riešenie, je tam malá virtualizácia, OK, možno by som mohol uvažovať spôsobom, že kúpim 4 standardy. 4 standardy mi dajú vlastne ako keby právo na 8 systémov. Problém je, že časom sa tá virtualizácia možno začne rozrastať a potom bude problém s dokupovaním ďalších standardov. Sa to predraží. Takže hodne plánujte a hodne zvažujte vlastne, akým spôsobom, na čo ten systém je a kedy standard a kedy datacenter. Ja? Ale naozaj v ceníku, čo sa týka správy serverov, zálohovania serverov, virtualizácie, konfigurácie, čokoľvek, pri tých serveroch mám možnosť si kúpiť systém center rodinu a uplatniť veškerý ten mechanizmus, čo s tými systémami viem. Podotýkam nielen Microsoftovými systémami, tak Config Manager, ako VMM, ako aj ten Operations Manager nemajú problém aj s inými systémami, čiže nemusí to byť nevyhnutne Microsoft. Ja? No a takýmto spôsobom vlastne môžem potom manažovať tie systémy. Ja? Ja, toľko k licenciám. To asi nie je to podstatné. DPM je nástroj na zálohovanie vašej infraštruktúry, Microsoftovej infraštruktúry, asi najideálnejší. Je to nástroj, ktorým zálohuje Microsoftov prostredie. To Microsoftov produkt na zálohovanie Microsoftovho produktu. Úprimne, kto lepšie rozumie tomu SQL Exchange ako Microsoft, kto lepšie rozumie tomu Windowsu ako samotný Microsoft. Nehovorím, že neexistujú iné kvalitné riešenia. To v žiadnom prípade nechcem tu napotláčať alebo zaznávať, že sa to nedá, alebo že neodporúčam, nie. Každopádne System Center Data Protection Manager ako nástroj tej System Center Suite na zálohovanie toho prostredia, práve toho Windows prostredia je úplne ideálny. Každých 15 minút vám bude vyrábať snapshot toho, čo si poviete, povedzme tých SQL databáz. Vy sa viete v 15 minútových intervaloch potom vrátiť k tomu stavu toho SQL, toho Exchange, toho doménového radiča, toho SharePointu, whatever. Hej. Viete zálohovať celé klastre, to znamená, ja som schopný vyslovene disaster recovery, čiže jak mám 5-nodový Hyper-V cluster, beží mi tam 40 virtuálov, budem robiť v pravidelných intervaloch snapshoty tohto prostredia, kedykoľvek, keď nastane povedzme ten disaster, hej, tak viem urobiť disaster recovery povedzme v inej lokalite tým, že tam postavím tie samé železá a nechám tam naklopiť cez fyzické systémy vrátane virtuálov, konfigurácie, všetko spátky, aby som mal naspäť 5-nodový cluster. Hyper-Včkový s tými 40 virtuálmi a tak ďalej. Ja? Data Protection Manager je potom práve ten nástroj, ktorý mi umožní, povedzme, disk to tape, prípadne disk to disk na iné disky v úplne inej lokalite, pre tie offsite zálohy možno. A od Service Packu 1 aj ten cloud, čiže Azure. A máte možnosť využiť potom práve tieto úložiská, ktoré sú ďaleko lacnejšie, povedzme, ako lokálne storage. Samozrejme sú kryptované. To zase. Nemyslím na úrovni len toho cloudu, ale myslím, že DPM ako také vám kryptuje to, čo budete ukladať do cloudu, takže nemusíte sa nejakým spôsobom nevyhnutne obávať toho, že mi unikajú informácie týmto spôsobom do nejakého iného prostredia. DPM ako také, samozrejme, čo to zálohuje? Zálohuje to, čo momentálne podporujeme. A momentálne podporujeme Windows XP so Service Packom 3 vyššie, to znamená od klientské systémy od XP po 8 a servere 2003 so Service Packom 1 a vyššie. Takže to sú tiež ešte stále podporované systémy. Windows Server 2003 ako taký skončí spolu s XP.
Čiže budúci rok, jak je ohlásené ukončenie podpory pre Windows XP ako taký, platí to aj pre Windows Server 2003. Keď máte takéto systémy v produkcii a je pre vás problém mať nepodporovaný systém v produkcii, najvyšší čas začať riešiť, čo s tým. E2 pôjdu chvíľku za tým. 2015. Je doba proste, kedy už nie. Hej. Takže 2003 so Service Packom 1, so Service Packom 2 spolu s XP a E2 v 2015. Je to pravidelný štandardný cyklus. 2003 dostali spolu s XPčkami ako keby výnimku na podporu. Hej. Už mali dávno skončiť, to vieme. OK. Bol predĺžený ten cyklus. Je to fajn, ale každopádne nedá sa to ťahať do nekonečna. Už v časoch uvedenia XPčka na trh Windows XP obsahovalo časti kódu, najmä v oblasti sieťovania v tých network stackoch. Už v tom čase to bol 14 rokov starý kód. Predstavte dnes. Nemá zmysel ďalej živiť, riešiť čokoľvek. Proste nie. Takže to sú platformy, ktoré v podstate vieme bez problémov zálohovať. Upozorním na Windows Server 2012, ktorá priniesla tzv. Storage pooly, o tom tu bude samostatná prezentácia, takže nepôjdem nejak do hĺbky, ale je to vlastne mechanizmus, ktorý mi umožňuje dívať sa na pevné disky ako storageový kontrolér. Čiže nedívam sa na fyzické pevné disky, dívam sa na úplne iným spôsobom na disky, budete mať o tom prezentáciu, takže nebudem do toho zasahovať. A Windows Server 2012 priniesol data deduplication. Čiže samotný server je schopný deduplikácie dát na tých súborových diskoch, na tom súborovom systéme. Hovorím o deduplikácii, to nie je kompresia dát. DPM 2012 so Service Packom 1 podporuje Windows Server 2012, čiže podporuje aj deduplikované dáta, podporuje takýto storage systém prostredníctvom Storage Spaces. So Service Packom 1 podotýkam. System Center ako taký bol uvedený, System Center 2012 bol uvedený v apríli 2012, minulý rok. Server aj klient prišli v septembri, respektíve v októbri. Čiže až po uvedení systém centra. Preto ten Service Pack 1, ktorý formálne pridáva podporu aj pre tieto 2012 a Windows 8. Budem sa venovať 2012 so Service Packom 1, čo je aktuálna verzia. Pokiaľ máte niekto nasadený 2012 a chcete riešiť aj 2012, máte nasadený systém center 2012 a chcete manažovať 2012 servere, Service Pack 1 je nevyhnutná povinnosť, poviem to tak. Ja? A z pohľadu aplikačných prostredí, samozrejme všetky tie Microsoftie produkty od, ja neviem, SQLov, Exchangeov, SharePointov a tak ďalej, Dynamics, ale aj tie menšie servere, povedzme Essentials, SBSK. Viem zálohovať DPM-kom. A tí, čo ste mali a používali starší systém center, uvidíte nové rozhranie. Celý systém center má vlastne podobu, kde využíva ribbon. Či je to dobré alebo zlé, myslím si, že je to v celku rýchlo zvládnutelné. To znamená, keď sa na to budeme pozerať, jednotlivé oblasti správy vlastne mám v ľavej spodnej časti monitoring, protection, recovery, reporting a tak ďalej. A to, čo si zakliknem, automaticky sa mi tým pádom refreshne tá obrazovka. Je to ďaleko prehľadnejšie, si myslím, ako konzole predtým. Platí tento vzhľad a tento interfejs je vlastne spoločný pre všetky systém center produkty, čiže nielen DPM, ale aj config manager, operation manager a tak ďalej a tak ďalej. No, čiže tie rozhrania proste je to grafické. Samozrejme, všetky tie systém center produkty sú konfigurovateľné a ovládateľné prostredníctvom PowerShellu. Čiže nemusím nevyhnutne takýmto spôsobom riešiť, ale sú tam tie grafické konzolky. A tiež je možno dôležité povedať, že som schopný delegovania právomocí. Tie konzole potom dokážu odfiltrovať vlastne to, na čo nemám práva. Som delegovaný užívateľ, povedzme len na reporting, tak mi zobrazí len tú sekciu reporting a ostatné mi neukáže. Nemám tam ani čo hľadať, tak na čo. Miesto toho, aby som dostával nejaké access denied. Takže celkom sympatické. Sila ale je možno práve v tom, DPM prinieslo centralizovaný management, jednak v tom zmysle, že ja som schopný pomocou konzole, ktorá je určená pre 2012, pristupovať aj na 2010 vzdialenie. To znamená, ja nemusím na DPM ako také, aby som si spustil konzolu, už sa tam konečne viem pripájať vzdialenie. Je to možno zvláštna vec, že hurá, že konečne, ale fakt hurá, konečne.
Na úrovni DPM-ku proste je to tak. Hej. Toto možno nebude celkom ten pravý ako keby management. A ja som to spomínal, tá integrácia je tu práve s tým Operations Managerom krásna, kde vlastne celý reporting a celý monitoring do DPM-ka presúvam do Operations Managera. Keďže som zalicencoval System Center pre moje servere, tak jedno aj druhé mám. Otázka už iba nasadenia a použitie. Hej. Čiže to nie je nejaká podmienka, aby som ja vlastne kvôli DPM-ku a nejakej správe musel riešiť Operations Manager. V tom spočíva vlastne tá výhoda a sila toho licencovania, že ja dokážem vlastne umiestniť DPM konzoly vlastne do Operations Manager a ďaleko podrobnejším spôsobom a mechanizmom sledovať tam, kde Operations Manager zase v náväznosti povedzme na toho Service Managera dokáže krásne tiketovať incident reporty, problém reporty a tak ďalej, proste všetko to, čo by som možno očakával tej firme, že to robí. No a potom práve vďaka takejto previazanosti dostávam role-based management, čiže som schopný delegovania tých právomocí prostredníctvom Operations Managera od plného admina na úrovni DPM-ka až povedzme read-only operátora na reporty. Jo? Akým spôsobom to potom vyzerá? Toto je napríklad výstrih z Operations Managera, kde ten reporting vlastne toho, čo sa mi backupuje, nebackupuje, či sa jedná o disky, či sa jedná o pásky, či sa jedná o infraštruktúru, siete, servere a tak ďalej, máte ďaleko podrobnejším spôsobom možnosť monitorovať a sledovať. Operations Manager je schopný vám distribuovať DPM agenta. On je to schopná Active Directory skupinové politiky, vám ho vedia nainštalovať, viem to robiť config manažerom, ale faktom je, že keď ich dokážem takýmto spôsobom integrovať, aj Operations Manager samotný vám rozdistribuje DPM agentov na tie DPM skupiny. Iným spôsobom možno na Exchange v inej konfigurácii, náš na SharePointy, náš na Ento, na tamto a tak ďalej. No, len preto, lebo tie systémy chcem monitorovať. Takže pokiaľ mi Operations Manager zaloguje nejakú tú chybu, až potom vlastne nastáva ten moment, že sa presúvam do DPM konzole, aby som možno vytiahol tie logy v tej podobe, v akej potrebujem vlastne vidieť tú informáciu, ktorá je pre mňa dôležitá. Hej. Čiže sa dívam vlastne na to, že mi niekde vznikla chyba. Samozrejme, pohľadom na tú chybu jednak dostávam detaily toho alertu, čo sa udialo. Ja. Jedna vec, druhá vec, samozrejme potom nejaký ďalší prístup k tomu systému ako takému, takže DPM-ko ako také. DPM-ko ako také je zaujímavé možno aj preto, že už môže byť vo virtuálnom systéme. Každý jeden produkt System Centra viem prevádzkovať ako virtuálnu mašinu. V prípade 2010 a v prípade záloh Hyper-V som toho nebol schopný. 2010 pre obnovu virtuálov a pre item level recovery virtuálov Hyper-Včkových musela byť vo fyzickej inštalácii na fyzickom železe, kde bežalo zároveň Hyper-V. V prípade 2012-kového DPM-ka táto podmienka ako keby odpadla, už nie je potrebná. Toľko možno taký krátky úvod k tomu DPM-ku ako takému, čo to je. Máte otázky? Čo to je DPM a vie zálohovať sám seba, nepovedal som, ale áno, môžem DPM-kom zálohovať DPM. Ono je to krásne nasadiť System Center, pretože vlastne má v úvodzovkách ako keby odbremení od kvanta roboty, hej? Ale potom kto bude sledovať System Center, či stále ide. Operations Manager je v tomto úplne nádherný. Operations Manager vám zmonitoruje všetko, čo môže a pokiaľ k nemu nastavíte nejaké automatizácie, povedzme prostredníctvom orchestrátora, tak ako keby celý deň mám pohodu. Hej? A veci sa riešia samé. Otázka je, kto bude monitorovať Operations Manager a či robí to, čo robiť má, že? Takže ako zase úplne bez roboty evidentne nebudem, hej? Takže... A možno dôležitá informácia tiež, každý jeden System Center produkt vyžaduje na svojom pozadí, ako keby vyžaduje pod sebou SQL-ko. Každý jeden System Center produkt vyžaduje SQL-ko. A tá licencia na System Center ako taký, pokiaľ nemáte voľné SQL, ktoré by ste boli schopní nejakým spôsobom učiť alebo dedikovať pre tie produkty System Centra, tak tá licencia vám dáva nárok aj na SQL server 2008 R2, respektíve dneska už SQL 2012, standard edíciu. Samozrejme, tá databáza, to SQL musí byť dedikované System Center produktom, nemôžem tam ukladať iné dáta, ale zase riešenie ako také mám k dispozícii a nepotrebujem dolicencovávať nič. No, tá licencia to pokrýva. Áno?
Čo je deduplikácia? Deduplikácia v podstate je proces, kedy ja sa pozerám ako keby na úrovni sektorov na pevné disky a tam, kde vidím, že jednotky, vidím niekoľko sektorov po sebe, že sú to samé jedničky a nie nuly, tak ako keby zapíšem, že jedničky a len poviem, že aj tam, aj tam, aj tam, aj v tých miestach, aj v tých miestach, aj v tých miestach. Tým pádom tie bloky dát nemusím mať na pevnom disku uložené x krát, stačí raz a potom už len referencie. Čiže data deduplikácie je vlastne deduplikovanie tých blokov dát za účelom ušetrenia miesta na pevnom disku. Existuje k dispozícii na stránkach Microsoftu zadarmo nástroj na evaluáciu, na otestovanie a vyhodnotenie toho, či má alebo nemá pre vás zmysel data deduplication. Data Deduplication Evaluation Tool, nájdete ho na webe, je free, kľudne si ho stiahnite, pustíte si ho na tej 2003, 2008, povie vám, do akej miery by ste tam boli schopní len vďaka deduplikácii ušetriť povedzme na tom súborovom serveri. Na tých shareoch tých užívateľov, koľko by ste tam dokázali ušetriť diskového priestoru len deduplikáciou, ničím iným vlastne. Bez akéhokoľvek mazania čohokoľvek. Tak to už je moc detailná otázka. V tejto chvíli priznávam, neviem. Data deduplikácia je hodne účinná. Ten interný mechanizmus na pozadí, či to používa nejakú variabilnú alebo konštantnú dĺžku vlastne tých blokov dát, ktoré to vyhodnocuje. Priznávam, neviem v tejto chvíli povedať. Áno? Ešte raz, nerozumel som celkom. Takto, čo sa týka systém centra licencií, či standard alebo data center, ako som spomenul, zahrňa v sebe aj licenciu na SQL. Tým, že to SQL je dedikované, tak si ho nainštalujte kľudne 5 krát, ale musí byť dedikované tým systém center produktom, ničomu inému, nič iné tam neviete ukladať, takže tým, že je dedikované, tak ho môžete mať povedzme aj na 3 železách nainštalované kľudne. Nemusíte postaviť jednu SQL databázu a pripojiť na ňu všetky systém center produkty, každému systém center produktu môžete postaviť vlastné SQL. Páči sa, áno? Spraviť to v princípe môžete. SQL ako taký, ako databázu máte nárok. Otázka je možné klastrovať SQL štandard? A tým je vlastne odpoveď daná. Pretože System Center licencia vám dáva licenčný nárok na SQL standard edíciu. Takže tým pádom odpoveď na vašu otázku. V princípe by som kľudne mohol SQL klastrovať. Problém je, že v rámci licencie na System Center dostanem standard edíciu. Nie, SQL Express nie je podporované. Nie, sú možno v rámci testovacích prostredí, ale nie do produkčného prostredia. V produkčnom prostredí SQL Express edícia pre System Center nie je ani odporúčaná, respektíve je, ale povedzme pre config manažera pre secondary sites. V prípade VMM-ka nie. Máte, ak ste zakúpili System Center Virtual Machine Managera, máte nárok aj na SQL ako taký, takže neinštalujte Express, nainštalujte ten standard pre to VMM-ko. Áno. No. Ale môžete tú SQL databázu, aby bola dostupná, môžete ju postaviť do toho virtuálneho prostredia, kde vám ten Hyper-V cluster, tú virtuálnu mašinu, udrží highly available.
Tým pádom nerobím SQL cluster. Podľa toho, či potrebujete VMM-ko. A VMM-ko určite oceníte. Či ho nevyhnutne potrebujete, museli by sme sa porozprávať o tom vlastne, čo chcete vlastne riešiť, čo chcete manažovať. Niektoré veci dosiahnete povedzme PowerShellom. Len. Hej. Otázka je samozrejme pozrieť sa na tú funkcionalitu, či to dá zmysel. Či to VMM-ko nebude predsa len ďaleko pohodlnejšie. Na live migration nepotrebujete VMM, ak sa bavíme iba o live migration. A mimochodom, ak by sme sa bavili povedzme o vysokej dostupnosti systém center produktov, prečo ich neposadiť do cloudu? O 99,999% vysokú dostupnosť na mesačnej báze sa bude starať niekto iný. Sú to virtuály, ktoré pobežia tam, o ich vysokú dostupnosť sa postará niekto iný a vy si ich pripojíte prostredníctvom virtuálnych sietí priamo k vám na vašom internom IP rozsahu. To sa dá. To môžete urobiť už dnes. Čiže nemusím kvôli sebe a kvôli tomu, že idem nasadiť systém center produkty a potrebujem ich mať vysoko dostupné a potrebujem nejakým spôsobom riešiť ich ako takú stabilitu alebo dostupnosť, máte možnosť využiť práve cloud. Prečo nie? No, ešte nejaké otázky? Jeden z takých typických loadov, workloadov, ktoré vlastne sa odohrávajú a ktoré riešime dneska, je virtualizácia, otázka zálohovania. Samozrejme Microsoft umožňuje zálohovanie aj Hyper-Včka, umožňuje zálohovanie Hyper-V klastrov ako takých, to znamená na rozdiel od povedzme Windows backupu, ja dokážem na príslušnom klastri zazálohovať všetky virtuálky, potom neriešim vlastne kde beží aktuálne tá virtuálna mašina, o to sa mi postará DPM a jeho agenti, aby zobral daný klaster ako taký, prezrel kde je ktorá virtuálka, urobil snapshoty, odkopíroval. V tomto prípade je možno dôležité tiež si povedať, že vlastne Microsoft umožňuje prevádzku aj nie Microsoft Windows operačných systémov v tých virtuáloch, čiže sú tam podporované Linuxy, Unixy, tam CentOS, je tam dokonca už aj FreeBSD systém, to znamená, že existujú tie Hyper-V Integration Components, ako keby tie VM Tools, pre ten VMware, a sú to práve tie Integration Components, ktoré potom umožnia tomu Hyper-Včku komunikovať s tou virtuálkou, povedzme pri zálohovaní. To znamená, ja som schopný prostredníctvom VSS Volume Shadow Copy Service vlastne ako keby zobrať v virtuálnej mašine ten disk na tú chvíľu za účelom vytvorenia snapshotu a odzálohovania pri plnej prevádzke tej virtuálnej mašiny. Čiže ja nemusím pauznúť, nemusím nikam nič saveovať na tú chvíľu, kým urobím snapshot. Ja som schopný samozrejme prevádzkovať aj iné operačné systémy na Hyper-Včku, ale bez Integration Components. Potom nie som schopný komunikovať s tou virtuálkou, povedzme pri zálohách. No a tým pádom v rámci zálohovania by som musel najskôr pauznúť tieto virtuály, urobiť snapshoty a zase resumenúť. Nie je to dlhý výpadok, je možno sekundách, ale je to timeout pre tie virtuálne mašiny. A možno nie je celkom žiadaný pre tie prostredia, takže ak by toto mohla byť issue, samozrejme práve tie spomínané operačné systémy a tie integration components zabezpečujú tú komunikáciu toho fyzického stroja, toho hosta voči virtuálnym systémom, že zálohujem vám VHDčka, takže niečo v zmysle nerobte paniku, disky sú stále tam. No, že ich na chvíľu neuvidíte ako keby. V podstate z tých podporovaných systémov je tam SUSE Linux, nepoviem vám čísla verzií, nájdete na Technet stránkach, ale určite je tam SUSE Linux, určite je tam Red Hat Linux, určite je tam CentOS. Oni priebežne pribúdajú, takže možno sa medzičasom objavili ďalší, ale tieto tri sú tam určite. Takisto je FreeBSD k dispozícii. Konkrétne edície a verzie jadra a tak ďalej, to nájdeme na Technet stránkach, ale myslím, že nie až tak nevyhnutne podstatné teraz. Čiže ja som schopný zálohovať jednak z pohľadu fyzického hosta, otázka vždy je potom, či zálohujem z pohľadu hosta alebo z pohľadu gesta, že kedy to má akým spôsobom zmysel. A či je lepšie povedzme Hyper-Včko ako také neriešiť. Mám Virtual Machine Manažéra
a povedzme tým, že tam zálohujem SQL, ja som schopný na úrovni Virtual Machine Managera postaviť šablóny. Virtuálky vrátane SQL. Môže byť ďaleko pohodlnejšie pre mňa postaviť SQL, config manažerom nahrať aktuálnu konfiguráciu toho SQL, tak ako to potrebujem a z DPM restornúť povedzme len tie 4 databázy. Čo môže byť ďaleko menší objem dát ako záloha celej virtuálky. Možno. Pre potreby zálohovania. Takže keď sa bavíme o virtualizácii, možno dá zmysel potom trošku iný pohľad a teda inštalovať agentov do tých virtuálnych systémov a nezálohovať to možno z pohľadu toho Hyper-Včka ako zálohy celých virtuálov. Faktom je, že ja nemám DPM agenta pre Linux operačný systém, takže keby som mal Linux v rámci virtuálky, tak do tej Linuxovej virtuálky momentálne nemám DPM agenta, aby mi zálohoval povedzme, ja neviem, toho Apache tam, to webové prostredie, ktoré mi beží v tom Linuxe. Takže potom samozrejme zálohujem z pohľadu toho hosta. Zazálohujem celú virtuálku úplne korektným spôsobom a v prípade potreby úplne korektným spôsobom zase restornem. Ale pokiaľ by sme sa bavili o tých Microsoftích prostrediach, tak potom úplne bezproblémová záloha Exchange, SharePointu, SQLov. Možno aj takýmto inakším spôsobom. Teda nemusím zálohovať systém ako taký a restorovať systém ako taký. Mám 40-nódovú webovú farmu. Otázka je, či má zmysel ju vôbec zálohovať. Možno pri SharePointe áno, ale zálohujem jeden nód kvôli konfigurácii farmy. Tie ostatné postavím zo šablóny a prásnem ich do farmy, sa skonfiguruje. Čo viac? Môžem optimalizovať ako keby aj tie objemy toho, čo zálohujem tým, že ak sa bavím o virtualizácii, VMM je ideálny nástroj na to, aby som si porobil šablóny vzorové stroje ako keby, takže keď ich potrebujem len ich zo šablóny, naťahám ďalšie. Dneska, povedzme na úrovni toho Hyper-Včka, Hyper-V 2012 vám umožní postaviť až 64 nódový klaster, čo je celkom luxusný priestor, kam tie virtuály stavať. Sa rozťahovať, hej. Potrebujem výkon, prás tam ďalšie železo, proste kým urobíte 64 nódový klaster. A elektrárne oslovíte s dodávkou, aby zaviedli ešte jednu žilu, lebo to už je celkom spotreba. A z pohľadu hosta je možno tiež dobré vedieť, že vlastne od bare metal, tie fyzické systémy, to znamená naozaj to ľahne, ja to nabutujem zo siete a DPM agentom nechám restornúť komplet celú mašinu. Od bare metal recovery až povedzme po tie virtuály na tých Hyper-Včkách. Čiže jednak ten mechanizmus naozaj, to čo mi tam beží, optimalizácia povedzme pre ten trafik vzhľadom na tú sieť, čiže zase per sektory. Ja vyrábam v pravidelných intervaloch snapshoty tých VHDčiek, urobím raz full backup, bohužiaľ, hej, tomu sa nevyhnem, ten bude veľký, normálna vec. Ale každý ďalší backup vlastne vychádza z toho, že ten systém, ten agent mi vlastne sleduje tie zmeny na úrovni sektorov tých VHDčiek a čím častejšie zálohujem, tým menšie zmeny samozrejme sa odohrávajú a ja môžem potom tieto sektorové zmeny, tie snapshoty vlastne posielať do záloh a potom keď poviem restorni mi tú virtuálku do času alebo do stavu dneska o 4 ráno, dneska 4:30, tak vlastne tým, že to robím po 15 minútach, ak mám dostatočne dlhú retention policy nadefinovanú na tom DPM-ku, že má až tak ďaleko tú históriu snapshotov, tak mi to poskladá. Že zoberie full backup a prepisuje postupne tie sektory, poskladá mi tú virtuálku presne do toho stavu. Alebo tú databázu, alebo ten exchange, whatever. Ja? Čiže tak, ako to robí na tom fyzickom systéme, povedzme, takým istým spôsobom to robí potom aj na úrovni tej virtuálky. Systém ako systém, svojím spôsobom. Hej? A súborový systém ako taký, plne bez problémov, to samé. Čiže zálohujem z pohľadu fyzického hosta, zálohujem VHDčka, alebo zálohujem z pohľadu toho virtuálneho gesta, len to, čo ma zaujíma na ňom, ale ten princíp je ten samý. Takže naozaj potom vám sa ako keby otvárajú možnosti toho, čo chcem a akým spôsobom restorovať. 2010 už vedela zálohovať virtuálky, DPM 2010 umožňovala item level recovery, ale ešte raz pripomínam, 2010 si v tomto prípade vynúcuje fyzické prostredie. To znamená server, ktorý umožní prevádzku Hyper-V, aby to DPM 2010 bolo schopné to virtuálku ako keby si lokálne do toho Hyper-Včka mountnúť a odtiaľ potom vytiahnuť to, čo hľadáte. 2012 nepotrebuje, 2012 sama o sebe môže byť virtuálka, ktorá tým pádom nevie prevádzkovať Hyper-V, ale to nevadí. Ja som schopný sa podívať vlastne do tých jednotlivých úrovní toho, čo je tá virtuálka a prípadne si mountnem tie VHDčka, aby som odtiaľ vytiahol súbory. Alebo databázu.
SharePointy samozrejme. Čo je zase dôležité pri tých SharePointov, možno práve tá skutočnosť, že jediné, čo ja vlastne potrebujem zálohovať je jediné možno, že potrebujem naozaj zálohovať na úrovni tej farmy je konfigurácia samotnej farmy ako takej, ten webový frontend jeden, ostatné ma nemusia trápiť. A potrebujem zálohovať content SQL serverov, ale až sa budem baviť o SQL-kách, tak uvidíte, že DPM je natoľko inteligentné, aby vedelo, že toto nie je len tak nejaké SQL, že je to súčasť SharePointu. Takže zálohuje content, ktorý je v tých SQL databázach. Čiže ako mám trojmo, tak ho zálohuje raz. Nepotrebujem mu zálohovať každé SQL separé. Ale zálohujem content toho SharePointu. Zase na úrovni toho DPM, takže potom vlastne pri restore tej farmy naozaj. Všimnite si aj tú optimalizáciu možno. Item level recovery, to znamená, mne niekto v SharePointovej library zmaže nejaké to PDF-ko, ja som schopný ho restornúť behom krátkej chvíle. Ja nemusím restornúť celú databázu, alebo celú library, aby som potom z nej vytiahol zmazaný dokument. Si ho naklikám v tej konzoli toho DPM-ka, označím a dám restore. Krásne na tom celé je, zatiaľ som to ešte nepovedal, dobre, ešte si to nechám, poviem neskôr. To samé platí pre tie SQL-ka, možno len v rýchlosti. Mám SQL-ko, DPM-ko zálohuje na úrovni inštancie, mám tu nejakú inštanciu, v ktorej sú nejaké 3 databázy. Samozrejme bez problémov zálohujem. Pribudne mi, animácie trošku trvajú, pribudne mi nová databáza. Bez toho, že by som musel čokoľvek riešiť tým, že to zálohujem per inštancie, tak automaticky zahrnie novú databázu tej inštancie a zálohuje aj tu. Restore potom zase, pokiaľ by som z nejakého dôvodu potreboval vykonať restore ako taký tej databázy, mám možnosť, a na to som chcel poukázať a obzvlášť potom pri Exchange, mám možnosť self-service. To znamená, ja som schopný delegovať právomoci a toto je povedzme na úrovni DPM-ka, kde mám delegovaného administrátora pre SQL i pre SharePointy, kto čo môže restornúť, že nemusí hneď DPM admin nastúpiť pred konzolku a klikať. Viem delegovať povedzme správcov SharePointov pre to DPM-ko, aby si SharePointoví admini dokázali sami restorovať svoj content, svoje libraries. Prípadne SQListi, aby si dokázali manažovať svoje SQL-ka a nemuseli volať nejaký backup team. Ľudí, ktorí zálohujú, restorujú a tak ďalej. Proste dokážem ich delegovať, mám k tomu vyslovene GUI, grafický interfejs preto, aby boli schopní vlastne si urobiť ten self-service, samoobsluhu. A myslím, že to sú také ako príjemné veci. Urobím samozrejme normálny full backup, ale následne potom idem po transakčných logoch vyslovene. Robí databázy na úrovni sektorov proste a vráti databázu, áno. Na disku, čiže zase inkrementálne podľa zmenených sektorov. Robí snapshoty, VSS-ko. Dostal som otázku, do akej miery je povedzme podporovaný nový Oracle, ktorý tiež podporuje VSS. Čo ja viem? Čo mám na to povedať? Podporuje to VSS, DPM-ku to vie zazálohovať. Otázka je, čo s restorom potom. Či je Oracle na toto pripravený ako databáza, že ja takýmto spôsobom restorním databázu. No? Takže to, že to využíva VSS, znamená z pohľadu toho Microsoftu podporu na úrovni aj tých aplikácií, či je ten SharePoint, ten Exchange, ten ja neviem, Hyper-V a tak ďalej. Že som schopný takéhoto restoru virtuálov. Ak to ten Oracle takýmto spôsobom nepodporuje, tak potom je síce fajn, že ja dokážem za plnej prevádzky Oracle, ktorý beží na Microsofte, zálohovať jeho databázu, ale ak to chcem potom restornúť, na čom je taký backup? Ak to neviem nahrať spátky tomu Oracle bez toho, že by ten Oracle si povedal, OK, došlo k restoru databázy. Ja. Exchange je hodne taká ako populárna téma. Exchange je nasadený strašne často, samozrejme otázka vzniká na jeho zálohovanie práve z pohľadu restoru, pretože pre Exchange ako keby neexistuje item level recovery konzola. Taká tá funkcia, ktorú sa typicky pýtajú užívateľia, najmä správcovia, vlastne potrebujem užívateľovi obnoviť jeho e-mail zmazaný, alebo prílohu. Či tam je tá konzola pre ten item level v 2012, či sa tam nachádza, alebo nie. A
Nie, nenachádza sa ani v 2012 a Exchange server ako taký samozrejme je možné ho v plnej miere zálohovať na tej 2007, potom aj po tých service packov vrátane povedzme LCR, CCR, SCR a rôznych mechanizmov na 2010 a 2013 už sme nemali Local Continuous Replication, hej, na 2010 aj 2013 Exchange už máme DAGI, Database Availability Grupy. Všetko sú to podporované scenáre, ktoré viem zálohovať, aby som obnovil Exchange ako taký. Ani 2012 nemá ten interface, ale znova chcem poukázať práve na schopnosť, povedzme, toho riešenia System Center ako takého. Pretože to, čo by som ináč musel urobiť ja, to viem zautomatizovať. V prípade, že mi užívateľ zavolá a povie, zmazal som si e-mail, potrebujem obnoviť, v poriadku, čo urobím ja ako administrátor? Pozriem do DPM-ka, užívateľ tvrdí, že včera to tam ešte bolo, tak povedzme zoberiem včerajší backup toho Exchange, mountnem restore databázu a nejakým Xmergeom alebo čímkoľvek PowerShellom sa podívam, vytiahnem si jeho mailbox PXT, alebo prípadne to prekopem na základe toho PowerShellu ešte hlbšie. To samé môžem ponúknuť tomu užívateľovi v rámci self-service. Prostredníctvom System Center Service Manažéra, či toho kvázi helpdeskového systému, užívateľ si klikne Restore Exchange Items, opýtam sa ho na čas, aby uviedol proste odkedy do kedy. Opýtam sa ho možno na odosielateľa, či to má, nemá prílohu, proste nejaké parametre, ktoré by som z neho ťahal tak či tak. Lebo čo mu obnovím celý mailbox? Keď mi on sám nevie povedať, tak potom iné neostáva iba, hej, celý mailbox a prásto do PST. Ale to samé si môže vyklikať on prostredníctvom webového formulára, ktorý načítam, zoberiem to ako parametre pre ten PowerShell a orchestrátor, ten automatizačný nástroj, mountne kamkoľvek, kde vyhodnotím cez Operations Manažera, kde je najmenšia vyťaženosť, tak tam mountnem restore databázu, aby som nezaťažil možno iné viac vyťažené systémy. Tým PowerShellom, na základe tých parametrov, ktoré mi povedal, vytiahnem tie jeho údaje a buď mi ich rovno mrsknem do toho mailu, alebo mu to dám ako PST, nech sa v tom prehrabe sám. Čiže to, že toto DPM-ko nemá, neznamená, že sa to nedá. Hej. V tom je práve tá sila tej rodiny System Center. To, čo by ste inak robili s tými nástrojmi vy, manuálne, keby prišla tá požiadavka, tak to dokážete vlastne urobiť prostredníctvom System Center rodiny ako celku. A preto sa to vlastne dodáva ako celok, lebo nemá veľký zmysel možno jednotlivé tie nástroje potom znásilňovať ako keby k nejakým tým riešeniam. A v prípade 2010 a 2013 možno tým, že sú to DAGy, tak sa vlastne zálohuje databáza iba z jedného z nich. Čiže nestiahujem ako keby databázu a informácie z 15, pretože je to 15 nový DAG, alebo zálohujem 15 exchangeov, pokiaľ nerobím každý ten systém ako full system backup. Potom áno, samozrejme. Otázka je práve, či to má zmysel, či nerobiť zálohu na úrovni Exchange a v prípade problémov zo šablóny proste nechať postaviť nový virtuálny Exchange a len tam restore dáta. V prípade DAGu možno ani ten restore nemusím riešiť. Pretože mi vypadne jeden z tých členov tej DAG skupiny, Database Availability Grupy, restornem akorát druhý systém, zreplikuje sa aj sám. Ale ak nemám, ak to bol posledný nód nejakej DAG skupiny, tak potom samozrejme možno restornem iba mail server a restornem dáta a mám spátky DAG skupinu. A každá ďalšia virtuálka už sa budú replikovať medzi sebou vlastnými mechanizmami. No, takže to DPM-ko samozrejme umožňuje to zálohovanie. Možno taká ako otázka je, že naozaj čo má pre mňa ako taký ten zmysel, že toto potrebujem zálohovať. Prípadne akým spôsobom, aby som bol schopný to efektívne restornúť. No a DPM-ko je dneska strašne silné ešte v jednej oblasti, ktorá osobne mňa celkom potešila. Klienti. Klientské PCčka. Zálohujete ich? Na čo? Že? Tisícky PCček, čo s tým balastom? Jasné, ale čo tie dáta, ktoré sú tam? Obzvlášť laptopy. Ešte fyzické PCčka to stojí niekde na stole, hej. Máte urobenú ako elektriku v budove, možno tam máte nejaké tie ochrany proti prepeťovým rázom a podobne. Čiže jakž takž proste zabezpečené, ale tie laptopy.
A dneska pomaly tablety a rôzne iné mobilné zariadenia. Čo s tými dátami, ktoré sú tam? Tam nie sú dáta, že jasné. Tam nesmú byť dáta, možno by bolo správne. A užívateľ robí v teréne, je mobilný, proste tu a tam sa pripojí, tu a tam sa nepripojí, každopádne proste ide k tomu zákazníkovi, uzavrie tú zmluvu, spíše, savene si ju majú na desktope. Medzičasom mu ten notebook ukradnú, teraz čo? Kópiu nemám nikde. Preto sa mi práve páči to zálohovanie a schopnosť vlastne nejakým spôsobom centralizovať backup tých klientov a tých klientských zariadení, ale povedzme aj tých plných desktopov, normálne, čo sú na tých stoloch. Pretože ten užívateľ s tým robí, užívateľ pracuje a je strašne krásne, že ja som potom schopný per politiky na rôzne typy zariadení definovať, čo sa im bude zálohovať, čo sa im nebude zálohovať, kedy sa im to bude zálohovať, ako dlho to budú mať v zálohách. Tie zálohy sa im vytvárajú lokálne, ale zároveň na DPM-ku. To znamená, ten užívateľ potom je schopný opäť self-recovery. Self-service. Zmazal si súbor, skúsil si ho restornúť. Buď lokálne, alebo ho lokálne už nemá, tak mu ho natiahne z toho DPM-ka. Ten agent, ktorý tu beží, samozrejme zase ja vydefinujem, čo mám, akým spôsobom riešiť, čo sa má, nemá zálohovať. Ale budem definovať tomu užívateľovi nejaký memory, vlastne aké počítače, definujem konkrétnu politiku, tie pravidlá, že samozrejme My Documents, My Music, My Video, neviem či celkom, ale povedzme My Documents iba nejaké favorites by sme mohli zahrnúť, nejaké C-data, že tam má byť included, prípadne typy súborov, ktoré vylúčiť určite, aj keby boli v tých included položkách, že teda toto nie, takýmto spôsobom. Akým spôsobom zálohujem kam, v akých intervaloch, kedy reportovať, že to PCčko vlastne ako keby nereaguje. Som ho nezazaloval 7 dní, proste už je mimo. Krič. A urobí to Operations Manager a vygeneruje vám povedzme incident. V rámci nejakých SLAčiek. Ja to PCčko nemám pokryté z nejakého dôvodu, kde je, čo je s ním, prečo sa neozýva. Ne? Takisto vydefinujem vlastne, kde aký priestor im alokujem na tých DPM-kách. Hotová vec. Z pohľadu toho užívateľa vlastne beží mi agentík. Čiže užívateľ sám sa vie jednak podívať, kedy bol zazálohovaný, ako bol zazálohovaný. Ak mu to nezakážem, môže si sám doplniť, čo ešte chce mať zálohované. Prosím? A počítače nemusia byť v doméne. 2010 umožňovala takisto správu a zálohovanie počítačov, ktoré neboli v doméne, alebo teda nemal som minimálne obojsmerný trust. Podmienkou potom bolo vlastne, že použijem buď NTLM alebo lokálne účty. 2012 používa PKI Certificate Based mechanizmus pre autentizáciu. Áno. Server aj klienti dokáže, nemusia byť v doméne, môžu byť vo workgroupe, môžu byť v netrastovanej doméne, dokážem tým DPM agentom zálohovať tie PCčka, či už klientov alebo servere a umožniť ten mechanizmus, jak sme sa bavili o tom restore. Jednak pri serveroch, ale povedzme tí klienti naozaj sám si doplní, pokiaľ chce, prípadne si preplánuje, pokiaľ mu to nezakážeme, že prednastavím, lebo to môžem, formou, čo ja viem, group policy preferences, ako keby, že prednastavím, ale nevinúcujem. Prípadne to nastavím ako politiku, kde to vinútim, tie dátumy, frekvenciu a tak ďalej. Užívateľovi sa vyrába kópia lokálne, tak aby ju mal offline. Zároveň sa tam hráva aj na ten server, na to DPM-ko. Čiže ten užívateľ si môže kľudne doplniť tie dáta, ktoré chce, prípadne si môže sám urobiť vlastne recovery, klikne pravým tlačítkom, Restore Previous Versions, toto sme už mali. Od Windows Vista lokálne na tých PCčkách to k dispozícii je. DPM-ko využije ten samý mechanizmus a vlastne sa podívam, čo tam je, ale zároveň tú kópiu mi potom nahráva aj na DPM server. Čiže v prípade, povedzme, straty toho zariadenia ja som schopný urobiť recovery na nový stroj tých jeho dát užívateľových. Bavíme sa o klientoch. Tu už neplatí mechanizmus Standard Data Center, ktorý som popisoval pre servere. Máte pravdu? V prípade licencovania klientov je potrebný CAL, ale CAL iba. Čiže dneska už nekupujem DPM server ako taký a k nemu CALy pre manažované zariadenia. Ja vlastne kúpim ako keby CAL licenciu pre manažovaného klienta.
To znamená, kúpim licenciu pre 200 klientov, čiže klientské operačné systémy, tým pádom máte automaticky nárok na DPM a to je skvelko. Aby ste mohli postaviť DPM a tých 200 klientov zálohovať. A CAL je súčasťou Enterprise CALu napríklad. Čiže ak máte Enterprise CAL, tak System Center máte celý. Ak máte Core CAL, tam nie je DPM. V Core CALe sa nachádza System Center Config Manager, Virtual Machine Manager a Endpoint Protection do System Center rodiny. Až Enterprise CAL má aj Operations Manager, aj DPM, aj Service Manager a tak ďalej. No. Takže ak nemám Enterprise CAL, tak musím dokúpiť k tomu Core CALu vlastne tú management suite, čiže tie ostatné produkty System Centra. Ak nemám ani Core CAL, tak musím kúpiť vlastne ako keby celú System Center suite pre klientský systém. Možno zmena naozaj teda, hej, že tých System Center položiek v ceníku teda nenájdete iba dve, hej, ale keď sa bavíme o serveroch, tak len dve. Keď sa bavíme o klientoch, tam je trošku viacej ako keby možností, ako sa dostať k System Center rodine. V prípade serverov je to skutočne o tom, že na úrovni servera sa dívam len na fyzický počet CPU a standard pre fyzické servery a datacenter ideálne pre virtualizované prostredie. Vaše otázky? Pomaly končiť. Áno? Pardon, sekundu, áno? System Center DPM 2012 vám umožňuje na úrovni Protected grupy manažovať jej média, tých pások. Čiže môžem použiť pásku, kde to už je, akorát musí byť označená ako páska v rámci tých retention policies, že backup na tej páske už je mimo retention policy a teda som schopný danú pásku použiť na vymazanie a prepísanie. Aha. Ďalšie, OK, ale toto je potom zase otázka do... Máte možnosť používať na tie pásky, samozrejme máte možnosť ďalej zapisovať, je to len v konfigurácii toho DPM-ka. Ja vám z hlavy teraz nemám konzolu, že by som sa podíval, neviem vám z hlavy povedať, kde to je. Ale hovorím, máme možnosť management pások, hej, a vôbec páskových knižníc na úrovni Protected grupy, čiže čo by ste nemohli, povedzme, že mám takúto pásku, zalohujem file servere a povedzme Exchange mám inde a chcel by som tam dohrať tie Exchangeové dáta. To by bol problém. Áno, to je pravda, ako tam nie je. Na úrovni protection grupy viem tam dopisovať dáta tej grupy ako takej, ale neviem tam dopisovať dáta iných, že by som mal proste jednu páskovú mechaniku na zálohovanie celého svojho prostredia a mal vyrobené rôzne protected grupy a chcel by som ich sústrediť. To by bol problém. To je pravda. Áno? Jasné, tu na tom možno nie je takto naznačené, ale už na úrovni previous versions, ale to samé aj v prípade obnovy toho zariadenia ako takého, ja sa viem podívať a rozkliknúť si ten priečidok a viem urobiť restore to the same location a prepísať pôvodný súbor, alebo viem restorenúť inám. Len vybraný súbor, keď som napríklad mal priečinok, z ktorého som zmazal 5 dokumentov, nemusím ho celý preliať, ako keby, ale viem vytiahnuť len tých 5 dokumentov, ktoré restornem. A keď som si prepísal niečo, ja neviem, mám nejakú šablónu, hej, otvoril, zapisujem, mačkem save, potom Ježišmaria, čo robím, hej, to som mal savenúť pod iným menom, tak si viem restornúť tú šablónu pod iným menom, alebo s tým samým menom, ale povedzme na nejaký iný priečinok. A aby som mal možnosť vidieť tie verzie. Čo ten užívateľ vidí jednak dátum, kedy to bolo vytvorené, čiže z ktorého konkrétneho časového okamihu ten súbor alebo ten priečinok vlastne má. Čiže keď sa dívam povedzme na úrovne tých priečinkov, tak vidím, že povedzme o 4. po obede som to nemal, ale o 4. áno, čiže niekde tu som to musel zmazať. A ak sa podívam na predošlú verziu, teda na ten moment, keď si myslím, že to tam ešte bolo a keď to tam už nebolo, aby som mohol riešiť. Ale otvorím si ako samostatné okná v Exploreri a môžem porovnávať.
Krásne na tom je, že naozaj odbremením toho administrátora alebo tú skupinu, ten user support, že ten užívateľ snáď zvládne self-recovery. Čo znamená extrémne nároky na disk u klienta, pretože v podstate disk u klienta dokopy nič nerobí. Typicky. Kancelárske PC užívateľ nevyťaží ani CPU, ani disk, akorát pamäť. Potom by to mohla byť samozrejme ako issue potenciálna. Ja viem povedať, aby to zalohoval na iný fyzický disk, lokálny. Možno na inú partíciu, to je zase otázka, či to má zmysel proste, lebo aj tak ovplyvní tie hlavičky, hej. Na jednom disku a jeho výkon. Nastavím možno menšiu frekvenciu vytvárania tých záloh. Môžem nastaviť na časy idle, ale to potom môžem nastaviť aj takýmto spôsobom, že vlastne vyrábaj tie snapshoty v čase, keď ten disk ako keby je idle a tým pádom nie je tak zaťažený, co môže naozaj stať potom, že v priebehu toho dňa nevyrobí ani jeden snapshot, to je na riziko. Tu je výhoda oproti previous versions, pretože previous versions je súčasťou Windows Vista, Windows 7, Windows 8. To si viete zapnúť na svojom lokálnom PC používať bez čohokoľvek. Problém je, že v prípade konfigurácie týchto predošlých verzií vy vlastne hovoríte amount of disk space, čiže koľko diskovej kapacity ste ochotní obetovať na tieto predošlé verzie. A tým pádom sa do toho budú ukladať, takže keď vám dojde miesto, začnú sa najstaršie prepisovať najnovšími zálohami. Takže keď budem veľmi často prepisovať 700 megový súbor, relatívne celý, lebo aj tento mechanizmus, aj tie previous versions, aj toto DPM-ko pracuje zase na základe zmenených sektorov. A využíva aj to, že to zmažete, on vám tam nedá celý disk do toho vyhradeného priestoru. Ja tým, že označím delete, operačný systém Windows nikdy nemaže. Označí sektory ako potenciálne voľné, ale pokiaľ ja mám danú kapacitu, tak to umiestním tie sektory ako keby do týchto previous versions, pokiaľ tam je dostatočná kapacita a tým pádom ich na disku držím ako rezervované, aby mi ich iný proces neprepísal. Čiže vlastne nevyrába to duplicity svojím spôsobom akoby, vyrába to len tie zmenené sektory, ale tie previous versions, ktoré sa nachádzajú lokálne na tom systéme, skrátka vám negarantujú predošlú verziu ku každému dokumentu. Ak budem mať Wordový dokument, ktorý otvorím raz za mesiac a budem mať gigový súbor, ktorý prepisujem pravidelne možno skoro celý, alebo 10 takých, lebo robím s fotkami, s videom alebo niečím, tak tie previous versions mi to proste prepíšu ten dokument. Ja neviem garantovať predošlú verziu. DPM-kom som schopný. Keď nie na klientovi, tak to mám v tých DPM databázach. Vrátane povedzme štandardného zálohovania, čiže nie len cez mechanizmus predošlej verzie, ale skrátka normálneho zálohovania klientov. Ja? Áno. Čiže som schopný zálohovať toho klienta offlineovo, aby som mal možnosť obnovy strateného disku, ukradnutého notebooku, proste čokoľvek by sa udialo, jedna vec. Ale samozrejme som schopný vyrábať tomu užívateľovi lokálne kópie, kde ale nedokážem garantovať tú predošlú verziu, takže ak ju nemá in previous versions, tak si restore z toho DPM-ka cez tých wizardíkov proste. To sú predošlé verzie, ale povedzme tu, to čo mu beží ako agent lokálne. Si restore tie dokumenty proste svojím spôsobom sám. Snáď. Zvládne toľko. Na záver k celému tomu backupovému riešeniu ešte jednu drobnosť. Store Simple bola samostatná značka, spoločnosť Microsoft zakúpila a ponúkame ako súčasť backupovacieho riešenia. Je to hardwareová appliance, ktorú viete napratať diskami, ktorá je plne podporovaná DPM-kom, čiže môže robiť disk to disk, povedzme to disk, a toto vie ukladať na pásky alebo do cloudu, čiže má Azure konektor v sebe. Je to hardware appliance, kde máte možnosť robiť tiering disku ako normálny storage, ale je to tool, ktorý sme vlastne zakúpili a ktorý je plne kompatibilný s DPM-kom.
Takže keby ste mali niekedy záujem, tak sa prípadne podívajte, poznačte si Store Simple Storage. Spadá už pod Microsoft. Je to hardwareová appliance, to znamená, dostanete vyslovené zariadenie, krabicu, kde nacvakáte od SSD cez SASI, cez ja neviem aké disky. Máte možnosť ich týrovať, hovoriť, kde budú SQL, kde budú užívateľské dáta a tak ďalej. Kedy to pôjde na pásky, respektíve do cloudu a podobne. Máte možnosť ako keby poprepájať viacero. Je to kvalitný storage s tým, že jednak je v plnej miere podporovaný DPM-kom za prvé a za druhé má konektory na cloud. Ak by ste teda uvažovali o takomto zálohovaní, že využijete tie diskové kapacity pre dlhodobé zálohy, ktoré, ja neviem, vám definujú alebo ukladá zo zákona, povinnosť ukladať 5 rokov, 10 rokov, tak nemusím kvôli tomu skladovať niekde v nejakých trezoroch, kde pri konštantnej vlhkosti a teplote a neviem čo nejaké pásky, aby som zachoval ich čitateľnosť, proste to uložím do cloudu. No to nie je share, on to vlastne je to kvázi library z pohľadu z toho System Center DPMK. Každopádne je to ten diskový priestor, ktorý si ja viem mountnúť ako disky. Tvári sa mi ako, podľa potreby ako storage, tvári sa mi ako lokálne disky. Proste vidím to ako storage, kam viem backupovať, ale viem z tých diskov následne backupovať ďalej. Hej. Viem urobiť v rámci Store Simple, viem urobiť ako keby zálohy a viem časť tých diskov dedikovať povedzme archívom. Až sa mi ten archív začne plniť, môžem to posúvať ďalej. Buď na pásky, ktoré viem k tomu Store Simple dokúpiť, toto nemá by default pásky v sebe, ale umožňujem k tomu pripojiť pásky. Toto je práve postavené na ten cloud. Preto nemá pásky, má tam ten cloudový konektor pre Microsoft Azure. Takže povedzme na SSD disky sú aktuálne zálohy, povedzme na tie sasové disky to postupne naklápa v mesačných odstupoch archívy a tam mám zase nejakú retention policy, pokiaľ je to povedzme staršie ako pol roka, tak do cloudov. A viem, že v cloude to musím držať povedzme 4 roky, ale tie štvoročné už potom máže z toho cloudu automaticky zase. Ale teda DPM-ko prostredníctvom Store Simple, tak. Pýtajte sa. Toľko k zálohovaniu. Ja neviem, či budú answers. Questions, každopádne môžete. Áno? Restore ADčka, hej? Otázka je, akým spôsobom zálohujem zase, áno? Prvoradý best practice mám viac ako jeden doménový radič. Proste to je, nej. Sa opýtate hoci ktorého z prednášajúcich, tak vám povie, myslím, že všetci viete a poznáte ten best practice, že potrebujem, alebo mal by som mať aspoň 2 doménové radiče. OK, nemám, z nejakého dôvodu proste bol iba jeden, nevadí. DPM-ko zálohuje. Ak zálohujem full system backup, zase nič triviálnejšie ako urobiť system restore. Nej? Bez problémov. V prípade, že chcem urobiť ako keby ten recovery režim, vlastne, že sa potrebujem reštartnúť, potrebujem restornúť databázu, potrebujete DPM agenta, áno, máte to v DPM-ku uložené. Ináč nevyťahnete ten system state, keby som zálohoval len AD, ako keby, že zálohujem len system state, tak potrebujem takýmto spôsobom umiestniť toho DPM agenta, aby som bol schopný vytiahnuť ten v DPM-ku uložený system state, následne pustiť ten NTD z utilu alebo čokoľvek, čo potrebujem a urobiť reštart a pokračovať v živote ďalej. Áno. Ale tomuto sa dá predísť inými mechanizmami. Hej. Ešte nejaké otázky? Asi nie, OK. Ďakujem vám za pozornosť. Toľko k DPM-ku.